Lebo volič nevie, čo chce a od nás čaká, že mu to vymyslíme. Tak rozmýšľajme. Ja budem rozmýšľať s tebou. A máš čím? Odkedy? Musíme prísť s niečím, čo úplne určí debatu. A nedovolí opozícii, aby na nás vytiahla naše nesplnené sľuby. Hej? Dôchodky, mladomanželské pôžičky a celú našu sociálnu agendu, na ktorú sme sa vykašľali. Musí to mať silu, musí to mať príbeh. Očakávam vaše návrhy. Okay. Dobre. Hej, čo je, kam idete? Však, o týždeň to stačí, nie? Teraz. Teraz. Čo? No, tak začneme normálne tradičnou rodinou. Jeden otec, alkoholik, jedna matka, 12 detí. Čo, malo tradičné? No tak, dobre, tak jeden otec, dve matky, 4 konkubíny, 50 detí. To je dobre, no. To by sa chytilo. Nie, nie, nejaké ďalšie návrhy. No, obedy zadarmo. Akože pre deti? A čo, vyzerám ako dieťa. Nie, ešte stále to nie je ono. Nemáme to, nemáme to, nemáme to. Dobrý. Nazdar. Ja sa vám prišiel rozlúčiť. Prihlásil som sa na konferenciu o migrácii, tak sa uvidíme o 2 dni. Dovi. Ahoj. To je nápad! Čo, aký? To je náš príbeh pre naše voľby. Aha, vy sa rozprávate o eurovoľbách a idete do toho s environmentálnou témou, tak to sa pridám. No, jaká environmentalistika. Našu kampaň postavíme na migrantoch. Milióny hladných, čo chcú vyžrať Európu. Páliť nám naše kostoly. A zobrať si vaše ženy. Moje dievčatá si nedá. Že toto nie je pravda. To si ako pri voľbách zaujíma pravda. Každý chce vyhrať. Aj volič. Nič ľudí nenaženie k urnám rýchlejšie než strach. A my strach robiť vieme. Buď stará.